Takže víťazný oblúk z jeho ďalšej strany je zdobený vlajkou Európskej únie a Francúzska. No a teda pokračujúce bulváre, ako sme spomínali, bolo ich 12. Presne oproti víťaznému oblúku sa nachádza teda v postavebnej línii práve moderná štvrť francúzska, La Défense, alebo tzv. Mrakodrapová, na ktorej konci jasne viditeľné okno do nového sveta, takzvaná nová archa. Tu je naozaj monumentálna stavba tejto štvrti. No a samozrejme aj s množstvom administratívnych budov. Takže naozaj to okolie je dosť slušné.